Trysk. Máme pripravenú. Čo si dal na hačik? Čo som na hačik dal? Skopek. Skopek Swix. Ale sačok si nevšimajte, to už je. Nič. Skopek Swix. Pineapple. Popka 15 mm. Už sme unavení, ak Poďme si. vyskúšať, že Tak. Unavený. Nerozmýšľame. Nie. Vedľa náš záber. Dobre. Budem držať. Poličo. Troška, že také isté naviakne. Mám to robiť tak. To tu má. Vodka. Počkaj, tamto na čo zapínaš? Počkaj, Niku. Prvé vodka. Je tam viacej, nie? Tak. Podaj mi tam nožík. Na stole. Môže byť Tak to ananás, rozpakované guľa. som ešte. Ananas? Hej. Môže byť, no. Ananas dobrý. Tak, Hadibo. Joj Bože, ty keď pre tebe tak robí všetko, a keď pre druhého tá... Včera to tu na viezečne. Ja s tým nič nerobí. Koľko hodín? 20 minút. Koľko poniesie to tá loďka? Tá loďka koľko poniesie? Pol kila by mala poniesť. To je pol kila. To je akože taká. A ide sa mi dá. Jupi. Kúkaj to, keď je ostrihýko. Ty bolo. Jaké to boli krmné? Krmné a to boli mušľové. Magic Wolf. Mušľové Magic Wolf. A čom sú také, že dvojaké sú? No také majú aj farebné. Že by... Neviem prečo. Čo tu netopiery lietajú? Toto dym mi vadí, lebo
Vidím potom loďku. Mhm. Počkej, teraz nemôžem. Dobre. Dobrý. Tačo, zase zasekla. Chcem nechať spadnúť, že by silom. Teraz povedz, že by sa mala vracať. Á, už sa vracia. Ja, že to si vysypoval, hej? Aha. Vysypoval. Teraz. A to?